boha, pred chvíľkou sa pýtal, že kto bude dneska ulievať. No ty! Ešte si sice nevyťahol. Tak už žilinské rybary tu zažili kaprarský čardaš. A teraz zrejme na čo bude iné. Môže byť Amur. Amur, ktorý sa nevzdáva. Nechce sa vzdať. Hello. Áno. Áno, dúfam, že ho zdárne zlovíme. Si mám dneska nejažil ten tvoj veľký. Ten je však ho majá. Pomalý. Horšie ako tá 85-ka na tvá. Unavený rybar, dobrý je, chovaný. Dobre živený, dobrý živený rybar. Dúfam, že nevzdá boj. Priviažte ho ku vrbe. Priviažte ho k vrbe. No. Len kľud. Áno. No, dúfam, že má viac jak 1,10 m. No, teba tu zostaň už teraz. Áno, pozorovatelia a poradcovia. Odborní poradcovia, áno, áno. Radia. Dúfam, že to nie... Už som chcel zahrešiť. Už je hore diferákom. Moment, moment. A on ešte, neboj sa, on ešte... Podberák má hlavy. No. Daj si väčší podberák. Áno. Jano, a zavri ho. Tak. Áno. Tu doprava. Doprava ideme. Áno. Áno. Ďalej, ďalej od brehu. Vladimiro, dneska to nedoplatí. Áno. Kľud, kľud. Pôjde oficiálne meranie. Daj ho tam na štrk. Hej, počkajte, že máme zamotané silón. Tak odkuš to. Počkaj, teraz neviem, ktoré je. Počkaj. Áno. Pomocní asistenti, ktorí dúfajú, že sa im niečo ujde z prípitku úspešného lovca. Meter. A to kde je? Však ty, že si zapustil. Nemám vôbec. Nie, aj papuli má. Musí mať. Papuli má. Má dva. Jeden papuli a potom sa chytil ešte... Bol vystený. Za to nešiel do hora potom. Kokos. Veľa, nedebatujeme, lebo to natáčame. Natáčame na... A za to možno išiel aj ony. Tak ťažko. Miro. Že bol na dvakrát. Pustím taj tom paliť. Ty vole, ale je chytený len tak. Dobre, za natvrdo. No je, ale na končeku, vieš ako to je, také dosť. No, no to bol, a už sa odopol. No? Aj na plusvička plus je? Dušan, ťahni mi si to paličko. Nádherný, to bude, to je foto. Chlapi, to je život. To je životno. To väčšiu nechytíš život. Ľud, ľud, ešte. Nech to vymontuje. Môže sa podielať aj úspešný lovec, ktorého meno je? Halas Miro. Halas Miro. A z toho bude Halas. To bude Halas. To bude Halas. Halas. To bude Halas. Slovenské S. Halas SZ. Nie. Nie. Slovenské S. To je Žilinčan, tak on nemôže byť Maďar. Stačí, keď je Slota Maďar. No, daj ty vole, pak je meter, no. No, no meter. Oficiálne meranie. To je malo krátke, to je málo. Doma väčší. Ja mám. No. No. Žilinskí rybári musia si nakúpiť dvojmetrové metre, no, lebo obyčajný metrik... Pekne, nádherne.
Obyčajný metrik, na to nestačí. 1,20 m. Áno. No, to je fotka, sa nepoznáte, poznáte. A tak sa... Ja som Milan. A tak sa zapíja úspešný úlovok. Ale tému nedávajte. To sa pije potom.